Pódium bude patriť teraz folklórnemu súboru Slezan z Českého Tešína z Českej republiky. Folklórny súbor Slezan s cymbalovou muzikou bol založený v roku 1955. Dlhodobým vedúcim a choreografom je pán Boleslav Slováček. Nech sa páči, folklórny súbor Slezan. Vážené dámy, vážení pánové, predstavil sa vám časť súboru Slezan z Českého Tešína, ktorý pôsobí u Domu detí a mládeže. Thank you.
Thank you.
Yeah.